Nazdar, vítajte v tomto videu, alebo v novom videu. Chcel by som vám poďakovať za ohlasy na to práve video. Nečakal som to. Čakal som, že ma vysmejete a budem tu v kúte na kolách klačať. Ale naopak, ste mi dali fakt, že podporu. Čiže ďakujem. A nebudem to zdržovať. Užite si video. Nazdar. Poďte so mnou, kúkam sa na môj krásny deň, unudený, hnusný. Idem sa akurát ostrihať, nech vyzerám jak človek. Sice ako nepomôže mi to, lebo furt budem vyzerať jak dement, ale idem nejak upravený. Neskôr pojem do 365-ky, do Trenčína. Ešte som tam nebol, čiže som zvedavý. Keď sme sere na týchto obrovských fitkách, že ja hľadám rok nejaký stroj, čo zacvičiť. A vôbec som není orientovaný v tom fitku. To má najviac sere, ale pôjdem natočiť nejaké zábery. Pôjdem cvičiť, že cecky a možno ruky, ramena. Podľa mňa tam bude docela dobré svetlo, čiže bude aj ukážka v lepšom svetle, lebo to, čo som v minulom videu, bolo hrozné svetlo. Tam, kde chodím, tam není svetlo dobre vôbec. A vidím, čo myslím do večera, no. Keďže hodina bude cesta od Trenčína, hodina z Trenčína, uvidím, ešte niečo vymyslím večer. Čiže vidíme sa po strihu, keď budem trošku vyzerať jak človek, keď nebudem takto vyzerať jak totálny chuj. Keď je to čo tu mám na hlave, no dobre. Ešte jedna vec, objednal som mikrofón, nech ma je lepšie počuť. Čiže pondelok toto video vyjde, ja neviem, v piatok. Čiže pondelok by som mal mať nový mikrofón a statív. Uvidíme, aké to bude. Písali ste mi niektorí, že je hudba počuť viac než mňa, čiže to vylepším, hej. Dám hudbu tikšie, lebo kde som strihal, tam mi ukázalo, tam som počul, že je docela v pohode tá hudba, že nepreklikuje ma, ale asi preklikovala. Nebojte sa, vylepším všetko. Som po strihu. Jakže nám povedz ty, ne? Čo ti hrabe? Fakt som z toho šťastný, fakt dobre vyzerám. Sice tvár som nezmenil, ale účes jaký. Fakt brutálne to je. Idem sa domov nachňapať, lebo som hladný jak vlk a o druhej fitko. Dúfam, že bude v fabriku. Hej! Vandalizmus toto. Dementi tu hluk robia a rýchlo tu chodia. Nechal som sa uniesť, pardon. You're my getaway,
Čo, aké chlapské jedlo. Povedz ty, ne. Finálny verdikt. Keďže som tupelo a zabudol som natočiť akože finálny verdikt. 365 úplne inde fitko. Úplne, že inde. Myslím, že sa tam ešte vrátim. Dobre som tam cvičil, jaký západ. Fatality šlape, jak hodinky, akože hneď, jak som to videl v 365, hneď sa niekto prihovoril, že jak to šlape, no tak hneď som dal recenziu, že po piči. Budem sa snažiť teraz to zlepšiť, hej, príde mi mikrofón, pondelok, čiže nebojte sa. A videa v 365 nie sú bohoviaké, hej, lebo bolo ťažké sa len dokopať k tomu, aby som vôbec to mohol natočiť. Fakt bolo náročné sa predvádzať vo fitku, ale potom som vlastne zistil, že úplne ma majú všetci na haku. Úplne všetci to obchádzali, ešte sa aj prihovorili ku mne, že čo natáčam a kraviny. Fakt som akože prekvapený z tohto. Úplne som myslel, že úplne budem inde a bomba. Ďakujem za podporu. A to asi mohlo byť aj dostačujúce k finálnemu verdiktu. Čiže ešte raz díky a bude to už len lepšie. Takže takýto hovnový západ natočím. Nech to aspoň niečo pekné na tomto videu. No nič.